Dostali sme zadaný vektor m, ktorý máme zadaný súradnicami 3 a 4. No a našou úlohou je vypočítať veľkosť. Našou úlohou je vypočítať, a píšem naozaj škaredo, takže našou úlohou je vypočítať veľkosť tohto nášho vektora m. Ako si toto označíme? Ako si označíme túto veľkosť nášho vektora m? Budeme si označovať takýmito čiarami, ktoré spravíme okolo nášho vektora m. Takže toto je označenie veľkosti vektora m. No a poďme si to vypočítať. Ako to vypočítame? Keď si tento náš vektor zakreslíme do našej súradnicovej sústavy, budeme mať teda 3 a 4. Takže 1, 2, 3 a 1, 2, 3, 4, takže sa bude nachádzať jeho koniec tu. No a náš vektor teda vyzerá takto. Toto je náš vektor m, ktorý teda máme zadaný ako súradnice 3 a 4. Ako si vypočítame jeho veľkosť? My vieme, že jeho veľkosť je vlastne dĺžka tejto úsečky. Táto úsečka, dĺžka tejto úsečky je vlastne veľkosť nášho vektora m. Takže toto je naša veľkosť, ktorú by sme chceli vypočítať a dúfame, že ju budeme vedieť vypočítať. Takže čo môžeme použiť? Môžeme použiť Pythagorovú vetu. Takže Pythagorová veta. Pre také ľahké zopakovanie. Pythagorová veta nám hovorí o pravouhlom trojuholníku. Ak máme nejaký pravouhlý trojuholník, povedzme, že toto je náš, skúsim ho nakresliť inak, povedzme, že toto je náš pravouhlý trojuholník, kde máme nejaký pravý uhol. My poznáme jeho odvesný. Máme odvesnú A a máme odvesnú B a taktiež máme preponu C, ktorá sa nachádza oproti pravému uhlu. No a my vieme podľa Pythagorovej vety, že druhá mocnina jednej jeho odvesny plus mocnina druhej jeho odvesny sa rovná mocnine jeho prepony. Takže A na druhú plus B na druhú sa rovná C na druhú. No a my si tento náš vzorec vieme trochu opraviť. No a my vieme, že odmocnina z A na druhú plus B na druhú sa bude rovnať C. Ako si dokážeme nakresliť takýto nejaký Pythagorov trojuholník v našej súradnicovej sústave? Len sa na to pozrime. Máme teda 3 posun v horizontálnej časti, takže tu sa nachádzajú naše 3, tu je náš posun o 3 a máme taktiež vertikálny posun, ktorý je o 4, takže tu je náš vertikálny posun o 4. No a pozrite sa, vytvorili sme si pravouhlý trojuholník. Tu sa nachádza náš pravý uhol. No a teda tu je jedna jeho odvesná a tu je druhá jeho odvesná. No a naša dĺžka, naša veľkosť vektoru m, ktorá nás zaujíma, je akoby prepona tohto nášho trojuholníka. No a teda jediné, čo musíme urobiť je, teda veľkosť nášho vektora m, je to akoby toto naše c sa rovná odmocnine A na druhú plus B na druhú. Máme teda 3 na druhú plus 4 na druhú plus 4 na druhú. Len som použil Pythagorovú vetu a teda náš vzorec som aplikoval do našej súradnicovej sústavy, dostal som náš pravouhlý trojuholník, no a už môžem len počítať. Teda veľkosť nášho vektoru m sa rovná odmocnina 3 na druhú sa rovná 9 plus 4 na druhú sa rovná 16. No a teda veľkosť nášho vektoru m sa rovná 9 plus 16 je 25, no a odmocnina z 25 je 5. Takže dokázali sme to vypočítať. Veľkosť nášho vektoru m, a teda môžeme si to ešte zobraziť, dĺžka tejto úsečky, ktorá sa nachádza medzi začiatkom súradnicovej sústavy a našim bodom, ktorý je zadaný súradnicami 3, 4, je 5 cm, ak je teda jeden náš dielik centimeter. Použijeme teda Pythagorovú vetu vždy, keď budeme mať vypočítať veľkosť nejakého vektoru.